Nasleduje podobná kategória. Ja som to aj trošku možno na začiatku naznačil. Toto bola televízna udalosť roka a teraz sa pozrieme na filmovú udalosť roka, teda predstavenie aktivity, ktorá je spojená s filmom v iných, ale veľmi dôležitých formách, či už je to príprava filmových festivalov, edičné pôsobenie, novinárske aktivity, poprípade vydavateľská činnosť v oblasti filmu a audiovízie. Filmová udalosť roka 2008. Nominácie: Denník SME, spoločnosť Petit Press a Slovenský filmový ústav za DVD projekt Slovenský film 60. rokov. Slovenský filmový ústav za celoročnú edičnú činnosť. Týždenník Týždeň za sériu článkov o stave slovenskej kinematografie, filmových kluboch a amatérskom filme. Túto významnú cenu príde odozdať jej držiteľ z pred roka, programový riaditeľ Medzinárodného filmového festivalu Bratislava, pán Peter Nágel, ktorého týmto takisto pozývam sem k nám na pódium. Pane Nágel, dobrý večer. Nech sa páči. Nechceli sme vám to pokaziť. Takže ocenenie portálu Kinema.sk v kategórii Filmová udalosť roka 2008 získava Denník SME, spoločnosť Petit Press a Slovenský filmový ústav za DVD projekt Slovenský film 60. rokov. Blahoželám. Poviem teraz poprosím zástupcu redaktora Denníka SME, pána Lukáša Filu. Samozrejme za celý realizačný tím a server Kinema.sk srdečne gratulujeme a takisto poprosíme o pár slov. Najprv ale si prevezmite cenu. Gratulujeme, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem v mene Denníka SME aj celého vydavateľstva Petit Press. Chceli som tiež poďakovať Slovenskému filmovému ústavu, ktorý s nami na tomto projekte spolupracuje a dúfam, že sa nám naozaj darí spolu robiť dobrú vec. Ďakujem. Určite áno, my takisto ďakujeme.